Na pokraji smrti bolo mi ohromne. Asi po pol hodine som chcel pokračovať v ceste, no nebol som schopný udržať koniec klady v rukách. Mimoriadne silno som sa potil a klada sa mi za každým vyšmykla z rúk, keď som ju trochu nadvihol. Pritom mi stále neznesiteľne húčalo v ušiach a robilo sa mi zle od žalúdka – keď som videl, že takto sa ďalej nedostanem, rozhodol som sa, že vyleziem nazad a pri ventile sa poriadne nadýcham. Po niekoľkých metroch som však omdlel a po chvíli len s vypetím síl som sa doplazil k ventilu. Tu som však omdlel na novo. Prebrala ma silná bolesť v boku a zdalo sa mi, ako by ma niekto bil. Počul som aj nejaké hlasy, a znova tá bolesť, ale vyššie na rebrách. Ako si hmlisto som videl nejaké postavy a chcel som povedať, že mi je zle. Keď som zacítil znova tú bolesť, teraz aj v ruke. Teraz ma nejako prebralo a vtedy som videl, že to ten darebák štajger stojí na mojej pravej ruke a pritom s hnusnými nadávkami ma kope do tela. Počul som ako reve. Ty kurevská svine, ja te naučím tady chrápať. Rozúril som sa do nepríčetnosti. A varí to mi dalo silu k tomu, že som si vytrhol ruku spod jeho baganže, schytil kahan a pamätám sa ešte na to, že som ten kahan hodil po ňom. Čo bolo ďalej, to neviem, lebo som sa prebral až na ošetrovni v lágri a hneď som aj počul diagnózu, ktorú vyslovil náš lágrový lekár, tiež kolaborant, doktor Mlejnek. Je to simulant, okamžite do práce. Chcel som mu povedať, čo sa mi stalo, ale veľmi rýchlo ma vybavil. Táhni! Ako si mi to nemyslelo? Nedokázal som odporovať a vysvetliť, ako mi je. Vytackal som sa zo šetrovne, kde ma vzali medzi seba dvaja väzni a pomohli mi až do klietky výťahu. Cestou sa mi trochu uľavilo a tak som si myslel, že to nebude také zlé. V klietke mi však prišlo zase zlé. A pamätám si, že som sa chcel niečoho chytiť a na silu premôcť mdloby, no na viacej sa nepamätám. Prebral som sa až na dvore lágra, kde ma viacerí niesli. Myslím, že tam bol aj Joško Kristín a tak som prosil, aby ma znova dopravili na ošetrovňu. Mlejnek ma hneď medzi dverami privítal s tým, že sa so mnou baviť nebude. Skúšal som mu slušne vysvetliť, že mi je veľmi zle. No keď to nepomáhalo, nadal som mu do darebákov a pohrozil som, že sa dám predviesť k náčelníkovi. Potom to trochu zmenil správanie a dal mi teplomer. Urobilo sa mi zase zle a v poslednej chvíli som sa položil na vyšetrovací stolík. Výsledok vyšetrenia bola teplota 39,4 a diagnóza nachladnutie. Dal mi dve tabletky acilpirínu a dva dni ležať, teda aspoň niečo. Divné bolo, že som stále zamdlieval, a tak som sám nebol schopný aspoň približne určiť si skutočnú chorobu. Len to som si uvedomoval, že teplota nie je príčinou toho stavu. Existoval som priamo len silou vôle. A tak ani neviem, kto ma zošetrovne vyviedol. Zaregistroval som tiež, že mi niekto hovoril niečo o umývaní. Že ma odtiahli do banskej kúpeľne, kde ma umývali, no to sa všetko odohrávalo ako vo sne. Ako som sa dostal do našej izby a pričňu, to veru neviem. K večeru sa mi trocha uľavilo. Bolelo ma len na prsiach a žalúdok a pri pohľade na jedlo sa mi dvíhal celý vnútrajšok. Všetci na izbe sa veľmi o mňa starali a z ohľadu plnosti len šepkali – Joško Kristín sa u mňa zdržiaval skoro stále a tak som mu povedal, že si pripadám ako v umrlčej komore, keď je tam tak ticho. Dohováral mi, aby som niečo jedol, lebo veľmi zoslabnem, no nebol som schopný. Poprosil som o mlieko, ktoré som mal od detstva veľmi rád, no po dvoch hltoch som aj to nechal. Zlý príznak bol, že som nemal chuť ani na cigaretu, čo bolo u mňa neobvyklé. Neskoršie som zaspal, ale v noci som sa zobudil na veľké teplo, od ktorého som sa dusil. Pritom ma zalieval pot, no len čo som sa odokryl, dostal som zimnicu. Takto som sa dočkal rána a potom mi bolo celkové lepšie. Po odchode ostatných do práce Ujal sa ma plne jarda. Sedel vedľa mňa väčšinou mlčky, lebo ani mne nebolo do reči. Doniesol mi tiež ďalšie dva prášky, po ktorých som aj zaspal. S pribúdajúcimi hodinami narastala aj teplota a bolo mi zase horšie. Joško Kristín doniesol teplomer, ktorý ukázal, že sa teplota zvýšila. Mal som 39,8. Mlejnek vraj odmietol ku mne prísť, že sa nebude baviť s nejakým prechladnutím. Noc som mal veľmi nepokojnú a keď som zaspal, snívalo sa mi, že som na B a že ma zase mučia. Ráno ma čakalo prekvapenie. Vraj mám návštevu. Bola práve nedela. Nevedel som, čo mám robiť. Neísť do kinosály, kde sa celkom voľne sedelo a zhováralo bez dozoru, to som nechcel. Vediac, že mama si na cestu musela peniaze požičať a vážiť dlhú cestu. Tiež nejaké vysvetlenie, že mi nie je dobré, by ju iste vystrašilo, no nevedel som si predstaviť, ako sa tam dostanem. Nakoniec ma tam viac odnesli, ako by som kráčal, Joško a Pištavaro. Tento výkon ma však aj úplne vyčerpal a tak som sa len posadil a strašne som si prial, aby sa návšteva skončila čím skôr. Aká bieda to bola, že človek po toľkých rokoch mohol mať pri sebe matku, hovoriť voľne, dotýkať sa a to skoro neobmedzene dlho, lebo návštevy odchádzali až po obede a ja si teraz prajem byť sám, nič nehovoriť, na nič nemyslieť. Snažil som sa, aby mama na mne nič nevidela, čo sa mi chvíľu aj darilo. Ani som si nevšimol, že vedľa nej sedí nejaký muž so stranickým odznakom. Pripomenula mi to otázkou, či ho nepoznám. Pomyslel som si, že je to Eštebák, ktorý ju doviedol. No mama mi hneď povedala, že je to švagrov brat Jurka, tiež bývalý baník v Zbýšove. Vraj sa predsa na Fera veľmi podobá. Nech sa na mňa nikto nehnevá, ale mne bolo jedno, kto tam je. Prichádzali na mňa zase dloby a ja som sa zúfalo snažil, aby som tam neodkvecol zo stoličky a v duchu som priamo prosil, aby už odišli, aby nevideli, čo so mnou je. Mamička mi niečo hovorila, no nevnímal som čo. Aj švagrov brat mi niečo hovoril, no čo to bolo, to neviem. Mama začala vybaľovať nejaké jedlo a doniesla aj čerešne. Odmietol som všetko s tým, že mám všetkého, koľko treba, že nič nepotrebujem. Pritom ma chytila za ruku a opýtala sa, čo som taký divný, no v zápetí povedala, že som horúci. Priznal som sa teda, že mám horúčku, ale je to len prechladnutie a únava, snažiať sa tak rozptýliť jej obavy. Nakoniec som však povedal, že si musím ísť ľahnúť. Takto teda skončila moja prvá návšteva, ktorá sa nepodobala väzenskej a bolo mi to strašne ľúto. Ako sme sa rozlúčili a ako som sa dostal do baraku, to naozaj neviem. Tie posledné minúty som bol už viac v bezvedomí ako pri sebe. Trocha som prišiel k sebe, keď mi Oško meral teplotu bola vyše 40 stupňová. Zbadal som, že všetci priatelia stoja okolo mojej príčne, a niektorý potom išiel po mlejnka. Ten niečo hundral, že ho kvôli prechladnutiu otravujú a bez prehliadky odišiel. Poslal mi však zase dva prášky. Mal som veľký smet a tak mi priatelia kúpili a doniesli celú debnu pomarančových limonád – Robilo mi to dobre. Trošku ma to osviežilo, no sám som si ich nevládal brať. A tak sa teda celá izba u mňa starala. Neviem, či si to zadelili, no postupne sa u mňa všetci striedali. A tak som v podvedomí počul, ako Joško hovorí Zdenkovi Houdekovi, že sa povadil s Mlejnkom. K večeru sa mi ešte priťažilo. Už ma bolelo celé telo, stále som sa dusil a dostavovali sa halucinácie. Videl som okolo seba šľahať plamene a tak som si vo svetlejších chvíľach uvedomil, že je to koniec. Rozhodol som sa, že požiadam Joška o odovzdanie odkazov rodine a súčasne sa aj rozlúčiť s ostatnými a poďakovať sa v mojom mene za opateru a lásku, s ktorou sa o mňa starali. Či som to aj urobil, to neviem. Pamätám sa len, ako mi Joško hovoril, že odo mňa sála teplo ako od pece. Potom som počul, že mám horúčku vyše 41 stupňov a že treba zobudiť mlejnka. Neskoršie som potom uvidel vedľa seba jedného dozorcu, ktorý povedal, že pôjde zobudiť náčelníka, tenže urobí s mlejnkom poriadok. Potom som videl náčelníka, ktorý povedal Mlejnkovi, čo si dobre pamätám, doslovne toto. Mlejnku, jestli ten človek zemře, tak vás obiesím vlastnoručne na bráne lágru. Ten darebák potom niečo koktal, že nepredpokladal vážnosť prípadu a niečo hovoril o rozklade krvi, čo vraj on liečiť nemôže. Náčelník potom nariadil zavolať okamžite sanitku, no počase dostal správu, že tá môže prísť až ráno. Pocítil som voči tomuto človeku vďaku, najmä za to, že sa nepozeral na mňa ako na väzňa, ale ako na človeka. A v jeho očiach som videl súcit. Niekoľkokrát som cítil, že mi niekto prikladá obklady potom som sa prebral na to, že ma niekto prekladá na nosidlá. A znova som videl náčelníka, ktorý pristúpil ku mne a povedal, že už bude všetko v poriadku, že sanitka už prišla. Myslím, že som sa mu poďakoval. Aspoň som to určite chcel urobiť. Vynášal ma Jarda a Joško a ostatní sa so mnou lúčili. Vonku práve vychádzalo slniečko a mne napadlo, že to je posledné, ktoré v živote vidím. Joško Kristín ma na rozlúčku poboskal a to bolo pre mňa, ako by to urobil v zastúpení všetkých mne blízkych. Zacítil som vtedy potrebu postaviť sa pred neho, generála, do pozoru a takto sa s ním rozlúčiť. To však boli moje posledné myšlienky. A potom som už zaregistroval len to, že vedľa mňa si sadol príslušník STB, ktorému sme dali meno Mickey Mouse. Bol to ale dobrosrdečný človek, ktorý, tak ako žiadny iný v tomto lágri, sa nedopustil nikdy ničoho takého, čo sme boli zvyknutí prežívať v iných väzniciach a lágroch. Tu som nepočul ani jednu nadávku. Opustilo ma vedomie a potom som naraz zistil, že ma nič nebolí. Zdalo sa mi, že stúpam po nekonečne dlhej ceste, takej šedivej, po ktorej sa prevaľovala hmla a pritom som počul zvoniť zvončeky, ktoré vyzváňali nejakú peknú melódiu. Bolo mi ohromne a napadlo mi, že teraz ma už nebude nikdy nikto byť a mučiť, ani zatvárať a urážať. Z toho príjemného pocitu ma prebralo trasenie a hlas. Proboha človeče, neumírejte mi tady, za chvíli sme v nemocnici. Podarilo sa mi otvoriť jedno oko a videl som nad sebou vystrašený obličaj toho dobrého človeka, ktorý ma drgal za rameno a hovoril ďalej, aby som sa tak divne neusmieval. Počul som sa, že hovorím, ako mi je dobre, že ma už nič nebolí a chcem mať pokoj. Potom som sa prebral na nejakej chodbe, keď mi ošetrovateľka pichala do stehna injekciu a potom som počul nejaké hlasy, hovoriace zrejme o mne, že som otrasne špínavý. A to som iste bol, lebo vo všetkých záhyboch som mal nasadaný úholný prach, ktorý som si v bani vždy najmenej hodinu drhol mazľavým mydlom po vyfáraní a potom poslednom ma kto si len tak zľahka umil. Ešte som potom uvidel štyri ženy v nemocničnej bielizni, za ktorými išla dozorkyňa. Počul som, ako sa jedna z nich šeptom pýta, čo mi je. No už som nestačil odpovedať. Stratil som znova vedomie. Potom som už len občas cítil pýchanie v stehnách a rukách, ale časovo som to nevedel rozlíšiť. A čo sa so mnou v týchto dňoch dialo, to som sa dozvedel len veľmi stručne neskoršie. Prebral som sa totiž na vozíku, ktorým ma kam si viezli. A bolo to na rengen. Dvaja lekári sa o niečom dohovárali a neskoršie prišiel starší pán v okuliaroch, ktorého zrejme informovali o mojom stave. Potom ma on sám znova prehliadal, kázal mi hlboko dýchať, no to bolo už nad moje sily a znova som omdlel. Ako dlho to trvalo, to veru neviem, ale keď som sa znova prebral, stál vedľa mňa, a počul som, že mi hovorí niečo o tom, že môj stav je veľmi vážny a aby som dal adresu, že ma prepustia domov. Povedal mi tiež, že mám obojstranný zápal pľúc a pohrudnice. Povedal som mu adresu, ako aj niečo o tom, že som si vedomý svojho stavu a potom som zase omdlel. Raz som sa trochu prebral, keď ma dve ošetrovateľky balili do mokrého prestieradla a prenikol ma strašný pocit hamby, že ma nejaké cudzie ženy nahého obracajú a chcel som k tomu aj niečo povedať, no zase sa všetko so mnou prepadlo. Ako som sa neskôršie dozvedel, tento stav trval vyše týždňa. Cítil som smet a pýtal som si vodu – Vtedy som uvidel, že vedľa mňa sedí nejaký človek, ktorý povedal, že som už otvoril oči. Potom mi stručne rozpovedal, čo sa so mnou robilo a dal mi napiť čaju. Privolal potom aj ošetrovateľku, ktorá mi dala injekciu a vtedy som uvidel, že mám dopichané celé ruky i nohy. Zmerala mi teplotu, ktorá, ako sa pamätám, bola okolo 38 stupňov. Dozvedel som sa tiež, že ležím na väzenskom oddelení Brnianskej nemocnice u Svetej Anny a že sa lekári aj sestry o mňa veľmi starali. Zistil som, že na izbe je nás asi osem a potom som pravdepodobne zaspal, lebo som necítil ten odporný pocit omdlievania. Prešlo ďalších pár dní, ktoré som väčšinou prespal. Dostával som stále streptomicín a glukózu. A potom jedného dňa prišlo prekvapenie. Sused sa mi snažil nanútiť nejaké jedlo, no nemal som absolútne chuť, keď sa v tom z postele pod oknom ozvalo: "Tak teda žiješ, Dušan. A musíš jesť." Hlas mi bol veľmi známy, no nevedel som si uvedomiť, kto by to mohol byť. Ešte mi to stále poriadne nemyslelo. A zase sa ma ten hlas pýtal: Nepoznáš ma? A v tom som ho spoznal. Bol to Joško Kubík, s ktorým sme spolu strávili niekoľko mesiacov na jednej cele v Leopoldove. Potešil som sa tomuto stretnutiu. Bol operovaný, ako sa pamätám, po úraze nohy. A vraj ani on nevedel dlho, že som to ja. Trocha sme si zaspomínali na spoločných priateľov a hneď nám bolo lepšie. Na druhý deň prišlo druhé prekvapenie, ktoré sa však zdalo byť celkom nepríjemné. Pred obedom vošiel na izbu nejaký dozorca a pýtal sa, ktorý je to výst. Najskôr som ho nebral na vedomie, no po opakovanej otázke začal som tušiť, že ide o mňa a dozorca mi len zmenil meno. Najprv som sa zľakol, že ma zase vezmú, no potom prevážila zlosť. Dozorca ešte asi dva razy opakoval otázku a potom začal nadávať. Do toho sa ozval Joško Kubík, či to dobre číta, aby mu to ukázal. Dozorca mu podal nejaký papier a vtedy Joško povedal, že to je viest. Trocha som sa aj na neho nahneval, no hneď som si uvedomil, že by to nemalo aj tak zmysel. Našli by ma aj bez neho. Ozval som sa, že ja som viest. Dozorca ešte nadával, prečo som sa neozval, no povedal som mu, že keď mi tak skomolil meno, nemohol som vedieť, že volá mňa.